prišiel náš čas povedať, čo reálne chceme na Valentína. Kytica, bombóny, OK, ale skincare. To je kľúč k môjmu srdcu. Simple Therapy má teraz valentínske mystery boxy. Sú 4: Balance Reset, Glow Reset, Hydration Reset a Smooth Reset. Ale keď nevieš ktorý, vyber Glow, to je ten, čo mám aj ja. Lebo rozjasnenú pleť chce každá žena. Ak chceš Glow Mystery Box a chceš prekvapenie, tak sa na to nepozeraj. Ale čože, že sú tu 4 full size produkty v hodnote 100 eur a zaplatili sme len 50. Je tam takýto cleanser. Tým sa celá rutina začína, takže najprv si vyčistíme pleť. Toto je super second step vo vašej double cleansing rutine, ktorú dúfam všetci robíte. Druhým krokom je antioxidačné sérum, ktoré má veľmi zaujímavú textúru a okamžite mojej pleti dodalo hydratáciu a rozjasnilo ju. A potom tu máme ešte tretí krok v rutine, čo je hydratačný krém, ktorý môžete používať aj ráno, aj večer. Okamžite si ma získal tým, že vôbec nie je na pleti masný a má totálne ľahkú konzistenciu. A fakt mi pleť prejasnil. Takto už vyzerá moja skutočná pleť bez filtrov. A posledným tajným produktom bol tento peeling, ktorý sa má používať na noc 1 až 2 krát do týždňa.